Som veľmi rád, že ste prijali pozvanie na túto tlačovú konferenciu, kde zvyknú chodiť novinári, ale som rád, že sú tu, keď si takto prejdem tento polku, zastupcovia samosprávy profesijnej, pán prezident, pani viceprezidentka, samosprávy krajskej, našich dodávateľov budúcich, akademického obce, cirkvi, štátneho ústavu. V zásade je tu všetko, kedy každý zástupca asi každého segmentu, ktorý tu byť má, a ktorý má s lekárenstvom, so Slovenskou lekárenskou komorou veľa spoločného. A som rád, že môžem túto moju osobnú, našu kolektívnu radosť zdieľať s vami. A možno by som rád povedal to, že žijeme často v poslednej dobe veľmi negatívnych správ a negatívnych tlačoviek, negatívnych posolstiev. A toto je pozitívne posolstvo. Teda chcem vás všetkých pozvať k tomu, aby sme sa spoločne tešili z tohto diela, pretože toto dielo nebolo jednoduché. Ako sme sa aj bavili s pánom primátorom, keby ale niekto povedal v roku 2020, že v júni 2024 tu budeme stáť a otvárať tú lekár, tak sme to asi brali všetkými desiatimi, ale tie 4 roky boli skutočne namáhavé, náročné a všetci, ktorí sa na tom zúčastnili, ktoré nebudem menovať, ale oni to vedia, ktorí tu sú. Som im za to veľmi vďačný a som vďačný za to, že tu môžeme byť.